Za uplynulých 10 rokov sa Komárno fantasticky vyvíjalo. Vďaka investícií sa vytvárali pracovné miesta a začal sa bezprecedentný vývin. Centrum mesta je plné života, obnovili sa cesty a životná úroveň sa neustále zlepšovala. Vedenie mesta sleduje jasnú politiku a neustále berie do úvahy záujmy Komárňanov. Už aj vy máte dosť prázdnych slov, za ktoré chcú skryť pravdu? Pravda je totiž taká, že v tomto meste je obrovský problém. Miera nezamestnanosti dosahuje dvojčíslie, v meste je o 4 000 obyvateľov menej a vedenie mesta je neefektívne. Nadišiel čas, aby vedenie mesta bolo dôveryhodné. Potrebujeme takých ľudí, ktorí sú odvážni a vedia urobiť všetko za pozvihnutie mesta Komárna. 15. novembra sa rozhodníme tak, aby sme svojim vnúčatám vedeli povedať, urobili sme všetko, čo sme mohli. Činili sme všetko, aby sme postavili Komárno na cestu vývinu.